Dobré ráno. Na podnet niektorých vás som spravila videjko na cvičenie pozdravu slnka. Samozrejme, môže sa cvičiť kedykoľvek, len treba myslieť na to, že je dosť energetické a prebudí vás. A jedna úžasná vec na tom je, že rozprúdi energiu vo všetkých našich čakrách v celom tele. Ďalšia výhoda je, že keď sa už naučíte túto zostavu, môžete ňou plynúť, nemusíte moc rozmýšľať nad tým, ako ju robíte. To znamená, že nepotrebujete nikoho k tomu, aby ste vedeli, čo robiť. Samozrejme, vždy je tu sloboda k tomu, aby ste si ju upravili, môžete si pridávať, odoberať veci podľa toho, ako sa cítite. Ak treba nejak pomôcť, tak vždy sa môžete obrátiť na mňa, alebo to nájdete určite aj na internete. Samozrejme je to len jedna z verzií. Ja som sa túto verziu naučila v Španielsku od mojej učiteľky Hatha Yogy a musím sa priznať, že ja som si ju trošku prispôsobila. Takže sme slobodné bytosti a je to na nás, ako si to opäť urobíme. Takže dôležité je ísť s dýchom, počúvať svoje telo, kedykoľvek sa samozrejme môžeme zastaviť, ostať v jednej pozícii dlhšie a tak, aby nám to bolo príjemné. No a nakoniec to môže byť taký tanec s dýchom. Otvárame, uzatvárame, nádych, výdych. Takže dúfam, že vám to pomôže. Ak čokoľvek, ozvite sa a môžeme to prekonzultovať. Krásne cvičenie, nech vám slúži. Ďakujem.